piatok 19. a v sobotu 20. marca prebehlo v Trenčianskych Tepliciach ďalšie testovanie na koronavírus antigénovými testami. V priestoroch telocvične Mestského úradu sa mohli dať otestovať nielen obyvatelia mesta, ale aj iní záujemcovia o získanie certifikátu. Z celkového počtu 1388 testovaných vzoriek bolo iba 5 pozitívnych. Miera pozitivity v našom meste opäť klesla, je na úrovni 0,36%. Avšak okres Trenčín sa aj naďalej nachádza v 4. čiernom stupni varovania. Takže ďalšie testovanie v Trenčianskych Tepliciach sa uskutoční v závislosti od odporúčaní okresného úradu. Produkcia odpadov na Slovensku stále rastie, miera skládkovania je dlhodobo vysoká. Jediným riešením, ako znížiť množstvo komunálneho odpadu, je jeho triedenie. A prečo triediť odpad? Triedený zber vracia druhotné suroviny do výroby a znižuje nároky na prírodné zdroje a energiu. Menej sa devastujú nové územia kvôli ťažbe surovín. Vzniká menej skládok a spaľovní odpadov, z toho vyplýva menšie znečistenie prostredia. Kompostovaním biologicky rozložiteľných odpadov získame kvalitné a ekologické hnojivo, čím sa menej znečisťuje orná pôda chemickými hnojivami. Zneškodňovanie odpadov je finančne náročné, triedenie nie. Triedený zber zvyšuje zamestnanosť, lebo zber surovín, ich dotrieďovanie, preprava na spracovanie, recyklácia a kompostovanie vytvorí viac pracovných miest ako skládkovanie alebo spaľovanie odpadov. V Trenčianskych Tepliciach triedíme 6 zložiek komunálneho odpadu. Je dôležité dodržiavať farebnú abecedu triedenia. Sklu patrí zelená. Papieru modrá. Plastom žltá. Kovom červená. Nápojovým kartónom oranžová farba. Bioodpad patrí do kompostu alebo do hnedých nádob. Vedeli ste, že jedna tona papiera zachráni 17 stromov? Ak sa vráti do skladne 1 milión sklenených fľaš a pohárov, ušetrí sa pri výrobe nových výrobkov až 300 tón sklárskeho piesku, 1000 tón sódy, 60 tón vykurovacieho oleja, 3/4 milióna kubíkov zemného plynu a množstvo elektrickej energie. Z recyklovaných plastových fľaš sa vyrábajú odevy. Recykláciou odpadového hliníka sa ušetrí 95% energie oproti výrobe z primárnej suroviny. Recykláciou 1 kg železného šrotu sa ušetria 2 kg uhlia, 4 kg železnej rudy a takmer 20 sekúnd práce. Kompost je vynikajúce prírodné hnojivo, bohaté na organické látky a humus, zlepšuje kvalitu pôdy, udržiava vlhkosť, znižuje riziko napadnutia škodcami, chorobami, zvyšuje úrodnosť. Triediť odpad nie je náročné, treba si len osvojiť určité návyky. Napríklad pri triedení plastových fľaš je dôležité fľašu pred vhodením stlačiť, aby sme z nej odstránili vzduch a tým zmenšili objem. Fľaše majú síce nízku hmotnosť, ale ak nie sú stlačené, zaberajú v kontajneri veľa miesta a potom platíme hlavne za odvoz vzduchu. Môžeme použiť osvedčený recept a na fľašu skočiť, alebo použiť list na plastové fľaše, ktorý to urobí oveľa dôkladnejšie. Podobne je to aj s plechovkami. Teda nie je potrebné zvyšovať počet kontajnerov, ale správne triediť odpad. Zákon o odpadoch nariaduje samosprávam likvidovať aj biologicky rozložiteľný odpad. V prípade individuálnej bytovej výstavby sa likviduje kompostovaním. Každá domácnosť v rodinnom dome má záhradný kompostér, ktorý mesto poskytlo zdarma. Patrí sem väčšina netoxického a chemicky neošetreného organického odpadu, ktorý vzniká v domácnosti a na záhrade. Obyvatelia sídliska a bytových domov majú povinnosť bioodpad ukladať do samostatnej smetnej nádoby.
každá domácnosť v bytovom dome dostala od mesta špeciálny košík na kuchynský bioodpad a sadu kompostovateľných vreciek spolu s letákom, ako správne bioodpad triediť. V meste sa nachádza 55 kusov hnedých zberných nádob s nálepkou bioodpad, ktoré sú vybavené proti prípadnému zápachu a hnitiu obsahu vetracími otvormi a mriežkou v spodnej časti nádoby. Správnym triedením sa bioodpad zmení na hodnotnú druhotnú surovinu, ktorá neskončí bez užitku na skládke. Triedením odpadu pomôžeme nielen životnému prostrediu, ale v konečnom dôsledku po zdravotnej, sociálnej a ekonomickej stránke aj sebe. I v čase pretrvávania pandemickej situácie môžeme navštíviť galériu, nie tú klasickú uzatvorenú, ale galériu pod holým nebom, ktorá bola minulý týždeň symbolicky otvorená v kúpeľnom parku v Trenčianskych Tepliciach. Ide o zväčšené historické pohľadnice, ktorým vdýchol farebnosť Rastislav Jakubek, slobodný umelec, žijúci v našom meste s umeleckým menom Nomad. Vo svojej tvorbe sa zaoberá širokou škálou originálneho grafického dizajnu, tvorbou umeleckých malieb v exteriéri aj interiéri. V Trenčianskych Tepliciach už môžete vidieť jeho tvorbu. Je to originálny exteriérový šat turisticko-informačnej kancelárie. Mňa vždy od malička bavilo malovanie, kreslenie a tvorenie. A toto je niečo nové pre mňa teraz, takže ma to bavilo. Aj bola to taká výzva. A vlastne približiť trošku v inom takom svetle tie staré pohľady, ktoré vlastne už sú vzácne teraz. Pred 100 rokmi to bolo. Takže. Akou technikou je to robené? No je to na počítači. Je to celé na počítači. A bolo to dosť také pracné, lebo vlastne je to také premalované celé, ako keby. Takže je to taký poloobrazok a polofotka. A je tam taký ako... Chcel som, aby to vyzeralo ako malba, viac menej. Počas núdzového stavu je galéria pod holým nebom peknou myšlienkou, ktorú podporila aj primátorka Trenčianskych Teplíc. Celý tento projekt vyplýva zo situácie, aká je. Nie je možné nejak vo vnútorných priestoroch sa stretávať, nie je možné organizovať kultúrne podujatie, ale zároveň chceme ľuďom niečo priniesť. A história je navždy spojená s našim mestom, rovnako ako cestovný ruch a množstvo návštevníkov. Takže sme toto všetko prepojili do jedného úžasného projektu a výsledok je tu. Samozrejme patrí moja veľká vďaka za všetkých občanov, ktorí toto pekné uvidia. Patrí všetkým, ktorí sa na tom podielali. Jednak mojim kolegom, ktorí to zorganizovali a zastrešili. Samozrejme Rastovi Jakubekovi, ktorý to vytvoril. A tiež aj rodine Ježikovcov, ktorí nám poskytli tento úžasný priestor. Pretože bez toho, aby sme takto dokázali spolupracovať, by sa to asi nedalo zrealizovať. Pretože mestské nie je takmer nič, ani ten plot samozrejme za nami. Tak ako mnohé z aktivít oblastnej organizácie cestovného ruchu, aj v tomto prípade bol projekt zrealizovaný vďaka finančnej podpore Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. V roku 2020 sme získali finančné prostriedky na projekt Mesto vznešených tradícií. Súčasťou toho mali byť aj fotopointy a tie postupne umiestňujeme v Trenčianskych Tepliciach. Jeden z týchto fotopointov je teraz práve za mnou. Je to zároveň aj taká vonkajšia galéria, ktorá sa nám podarila. A práve tento je zameraný teda skôr na tú históriu, na rozdiel od tých ďalších fotopointov, ktoré budú umiestnené. Sú to staré budovy, ktoré v Trenčianskych Tepliciach boli, ale niektoré ešte samozrejme aj pretrvávajú. Na niektorých je vidieť, na niektorých týchto pohľadniciach je vidieť, že teda síce budova ostala, ale zmenilo sa veľmi okolie, prípadne sa prestávali niektoré budovy, takže sú to v podstate výjavy Trenčianskych Teplíc v histórii. Ide o frekventované miesto v kúpeľnom parku, kde sa návštevníci môžu odfotiť v peknom prostredí a odniesť si tak unikátnu spomienku z návštevy našej destinácie. Galériu na svojom pozemku uvítal aj majiteľ minigolfového a tenisového areálu. Tak v tejto situácii ťažkej, neľahkej, som v podstate najprv bol taký prekvapený, že vôbec takýto návrh, ja nevedel som o tom, že takéto niečo sa chystá.
A príjemne som bol prekvapený, sa mi to veľmi páčilo. Malo to byť najprv v meste, ale nakoniec sa rozhodli tu, lebo je tu pekné prostredie. Tak uvidíme, no je to krásne, sami vidíte. A ľudia už teraz, už včera, keď sa to realizovalo, respektíve keď to montoval Rastio, tak sa pristavovali a pozerali si to a veľmi sa to páčilo ľuďom. Plot je dlhý, ešte by tu bolo dosť miesta, ešte by ste uvítali podobné fotografie? Aj áno, my sme sa trošičku tak uvažovali, že ako to spraviť, pretože je tu veľmi krásne prostredie, je tu jazierko a v tom tých letných mesiacoch, keď máme otvorené a keď fungujeme, tak je tu krásny výhľad na to jazero a zrovna preto som chodil na tento minigolf do tohto areálu, lebo tu majú pekné výhľady, aby to nejakým spôsobom nezabranilo tým ľuďom tým výhľadom, ale dá sa, tento plot má skoro viac ako 200 metrov, takže myslím, že určite áno. Ak sa to zapáči ľuďom, a z našej strany nebude žiadny problém. Galéria pri Labuťom jazierku jej prvých návštevníkov naozaj nadchla. No tak zase niečo v Tepliciach pekne spravilo. To je prvé, čo môžem povedať. Ja som na prechádzke okolo jazera takmer každý deň, buď s manželkou alebo na bicykli. A to, čo v pondelok tu bolo osadené na areáli baračky u pána Ježíka, je niečo nádherné. Doporučujem každému z trenčanských Teplíc, nech sa ide pozrieť, ako toto naše krásne kúpeľné mesto vyzeralo pred 100 rokmi a viac. Je to niečo úžasné a ten pán, ktorý to robil, je zo sídliska Trenčianskych Teplíc. Treba mu skutočne poďakovať a klobúk dolu pre takouto nádhernou robotou. A tu všetci tepličiari sa môžu prísť pozrieť, ako vyzerali Trenčianske Teplice pred niekoľkými rokmi, čo ani jeden z nás na svete ešte nebol. A niektoré objekty si aj pamätáte? Ja si pamätám, som pán dôchodca. Nakoľko som tepličiar, mám veľa fotografií podobných doma, aj tieto všetky mám doma. A toto dielo je úžasné. Pochopiteľne si pamätám, som robil v kúpeľoch, poznám veľmi dobre Viktóriu, poznám všetky liečebné domy, Machnáč a tak ďalej a tak ďalej. A táto nádhera, čo vidíme aj za mnou, električka, kde mala konečnú, to bola zastávka posledná v Trenčianskych Tepliciach za starých čias, niečo prekrásne. Išiel som v podstate okolo náhodne, dalo by sa povedať, lebo idem na turistiku a musím vyjadriť potešenie aj z dôvodu, že osobne poznám autora, Rastia, je mimoriadne šikovný v týchto veciach, je na škodu veci, že tepličiara v podstate nepoznajú a etabluje sa v iných mestách, hlavne v Trenčíne. Som rád, že takýto počin zrealizoval aj tu. Tu nám vlastne vidieť, to by som mohol povedať, že Trenčianske Teplice vlastne popri Tatrách a Bratislave boli už od čias Rakúsko-Uhorska snáď najfotografovanejším mestom Slovenska. A samozrejme má to svoj odraz aj v tejto výstave. Tých pohľadníc bolo niekoľko stoviek. Tu nám je len taký malý, nazval by som to výcuc, ale veľmi zaujímavý. Zaujímavý hlavne z pohľadu stavieb, ktoré už nestoja, ako napríklad tu na tej pešej zóne známa Vila Zemánička a mnohé ďalšie. Možno aj na škodu veci, že súčasný stav u niektorých vlastne týchto nehnuteľností je doslovne katastrofálny, že jednoducho majitelia sa o to nestarajú a hádže to aj zlý pohľad na celé mesto, ktoré mnohokrát nie je samozrejme majiteľom, ale ľudia ho stotožňujú a robí to zlý imidž mesta. Myslím si, že toto je veľmi vydarený počin a myslím, že ľudia by to mali oceniť a hlavne dať aj výstrahu rôznym vagabundom alebo tým, ktorí jednoducho sa bavia a odbavujú na tom, aby to, čo niekto pracne vytvorí, vlastne zničili. Nie je problém zničiť, ale niečo pozitívne vytvoriť. Myslím, že do koloritu mesta, hlavne tu na do tohto fantastického parku, to plne zapadá a verím, že autor nadviaže aj na iné veľmi zaujímavé stavby, počnúc elektránu, počnúc Machnáčom a proste aj inými budovami, ktorých ešte je tu dostatok. Ja som nadšená, som ani nevedela, že my takého umelca v Tepliciach máme. Som mu povďačná, lebo Teplice sú pre mňa najkrajším mestom na svete a dovolím si podať na svete. Z viacerých svetadielov na svete je najkrajšie mesto a výborní ľudia. Dohromady ide o 8 historických pohľadníc, ktoré sú vytlačené na plátne a akoby osadené v historickom ráme, čím sa znásobuje dobový podtón. Budú aj nejaké ďalšie? Jasné, chcem ešte ďalšie spraviť pomaličky, takže aby to pribúdalo, aby sa to zväčšovala tá galéria. Tento rok bol veľmi špecifický. A
vlastne minulý rok bol veľmi špecifický a pokračujeme v tom ďalej. Preto sme sa rozhodli, že to, čo by sme po iné roky alebo za normálnych okolností robili a prezentovali vnútri, tak sme chceli priniesť ľuďom, občanom, návštevníkom našej destinácie aj von. Lebo všetci vieme, že je to ako to je a nesmieme sa stretávať. Obrazy alebo tieto fotopointy sme vymysleli ako myšlienku, ktorá práve dokáže tým ľuďom prezentovať aj históriu, ktorú my mladší nepoznáme a je pretavená vlastne do pohľadu umelca v dnešnej dobe, čiže do tej súčasnosti. Pri jazere je tu krásna atmosféra a tie obrazy sa sem naozaj hodia. Preto aj ten názov Galéria pri Labuťom jazere je, myslím si, že celkom vhodný a vystihuje tú podstatu toho, čo sme chceli. Ja pevne verím, že táto galéria bude zaujímavá pre všetkých, ale nie pre vandalov a dlho nám tu vydrží, že nebude poškodená ani postriekaná. A ešte by som jeden apel chcela na občanov, aj na všetkých návštevníkov. Snažili sme sa vytvoriť niečo pekné a preto prosím všetkých, aby boli ohľaduplní, aby nepoškodzovali, aby sa nedotýkali zbytočne toho. V prípade, že uvidia nejaký vandalizmus, keby to hneď hlásili, pretože je to naše, tak je na nás, ako si to uchránime. V Trenčianskych Tepliciach pred obchodným centrom Amadeus môžeme vidieť veľké kovové srdce. Pri prvom pohľade málo kto vie, na čo vlastne slúži. Má ale oveľa vyšší ako len dekoračný význam. Toto srdce má charitatívny rozmer. Je určené na zber vrchnákov z plastových fliaž a tetrapakov. Nielenže to srdce vyzerá esteticky, kde je tu umiestnené na tomto frekventovanom mieste, ale vďaka nemu práve tieto plastové vrchnáky neskončia niekde v prírode, ale skončia práve tam, kde potrebujeme, aby skončili. A vlastne aj svojím spôsobom pomôžu chorým detičkám. Veľké kovové srdce na začiatku sídliska si určite všimne každý okoloidúci. Keď bude plné, vrchnáky sa vyberú, speňažia a financie následne poputujú tým, ktorí to potrebujú najviac. Vďaka veľkému vyzbieranému množstvu tak ľudia môžu pomôcť rôznym charitatívnym organizáciám. Na druhej strane aj takto sa naučia ľudia, aby nehádzali plasty tam, kde nepatria. Vrchnáky z petfliaž sú vyrábané z kvalitného tvrdeného plastu a preto sú drahšou surovinou ako bežné plastové fľaše. Ich recyklácia je teda výhodná nielen z ekonomického, ale aj ekologického hľadiska. Zberom plastových vrchnákov tak ľudia nielenže prispiejú k ochrane životného prostredia, ale pomáhajú zlepšiť zdravie tým, ktorí to skutočne potrebujú. Tento nápad vznikol v Dánsku. Neskôr ho prevzali naši južní susedia a ujal sa aj na Slovensku. V Trenčianskych Tepliciach bol zrealizovaný aj vďaka oblastnej organizácii cestovného ruchu. Áno, oblastná organizácia cestovného ruchu je vlastne nositeľom tejto myšlienky. V minulosti alebo minulom roku bolo po celom Slovensku v rôznych mestách a v rôznych lokalitách osadených viacero takýchto srdc. Preto sme chceli aj v rámci podpory cestovného ruchu, ale aj podpory myšlienky zbierania vrchnačikov, ktoré v Trenčianskych Tepliciach je táto myšlienka veľmi silná, lebo sme zbierali kade-tade v rôznych prevádzkach, v rodinnom centre Ovečka, na mestskom úrade, v základnej škole, v materskej škole pre rôzne detičky a rôzne rodiny. Tak chceme v tom pokračovať a chceme v tom pokračovať takto verejne, takže oblastná organizácia cestovného ruchu v spolupráci, vďaka spolupráci krajskej organizácie cestovného ruchu Trenčín chce túto myšlienku podporovať aj naďalej, a to aj osadením a zakúpením takéhoto srdiečka. Vo zvykoch a tradíciách smrtnej nedele sa zhmotňuje príchod Veľkej noci. Cítiť v nich starú slovanskú túžbu zahnať zimu a privolať leto, no zároveň aj silnú kresťanskú tradíciu približiť sa veľkonočnému tajomstvu. Medzi staré slovanské zvyky patrí aj vynášanie moreny, ktorú v našom meste vynášajú deti materskej školy. Kvôli protipandemickým opatreniam však nemohli deti utopiť symbolicky morenu v tepličke ani minulý rok a nevyšlo im to ani teraz. Preto vám ponúkame aspoň reprízu tohto milého podujatia z roku 2019. Ej oheň plamenný, ujmi sa moreny, zanezu do mora, ďaleko od dediny.
Možno aj takýmito pokrikmi vyprevádzali naši predkovia Morenu, symbol zimy a smrti zo svojho chotára, zo svojej dediny. Tento prastarý jarný zvyk si opäť po roku pripomenuli aj deti materskej školy v Trenčianskych Tepliciach pod vedením svojich učiteľiek. Trasa z prievodu, ktorý Morenu vyprevádzal, viedla z materskej školy ulicou SMP na most cez potok Teplička, kde jej deti na rozlúčku zarecitovali a zaspievali. A tohtoročné vynášanie Moreny si nenechala ujsť ani primátorka mesta Zuzana Frajková-Ďurmeková. Morena, bohyňa čiernej smrti, čo ľudské city ako v mlyne drtí, v kotlíku miešaš túžby a viny a my sa vo víre krútime s nimi. V kotlíku miešaš túžby a viny a my sa vo víre krútime s nimi. Vždy keď sa točíme v kotlíku premeny, až na dne úplnom nájdeme odmeny. Každému, kto sa ti odváži, Morena, pozrieť sa. Krása, krása, zítenský pás, slavní šerbanskej lúčky, stratila babúčky, my šerbanskej lúčky, stratila papučky. Krásna, krásna, bez papučky strásla, prišla domov s pláčom, dostala korbáčom. Prišla domov s pláčom, dostala korbáčom. Ktorá je takou bohyňou zimy, my jej zaspievame, my sa s ňou rozlúčime a zahodíme ju do potoka, lebo my dneska tým, že zahodíme túto bohyňu zimy, privítame dneska spoločne jar, lebo my už sa na tú jar tešíme, už sa tešíme na slniečko, na to, ako budeme chodiť von. No a spoločne ju privítame tak, že naše detičky sa tu zahrajú takú jarnú hru o Morene. Tak... Na Morena, kde si prebývala, na tom hornom konci, tom drevenom domci, čo si tam robila, mlieko som húčila. Kde je to mlieko? Vrany ho vypili. Kde sú tie vrany? Na suchom konári. Kde je ten konár? Morena bola staroslovanská bohyňa zimy a smrti a v tejto tradícii ju zosobňuje slamenná babka, oblečená vo sviatočných šatách. Údajne už od 16. storočia ľudia verili, že vynesením a zničením Moreny za ženu zimu, smrť a magicky privolajú životodarnú jar a teplo. Tento starý zvyk symbolicky pretrváva dodnes ako súčasť folklóru. Kedysi s ňou mladí ľudia obchádzali dedinu, spievali jej rituálne piesne na rozlúčku, až ju napokon za dedinou upálili alebo utopili. V našom prípade bola Morena hodená do tepličky a tak symbolicky zima stratila svoju moc. Veríme, že nás čakajú už len teplé, slnkom zaliaté jarné dni. Vynášanie Moreny patrí medzi staré slovanské zvyky, ktoré sa tešia obľube, najmä na Liptove, no i v Trenčianskych Tepliciach sa táto tradícia uchováva i vďaka pedagógom našej materskej školy.
V období pôstu je 6 nediel, dve posledné majú zvláštne pomenovanie. Tá uplynula, piata sa nazýva smrtná. Pripomína nám deň rozhodnutia o Ježišovej smrti. Správy o tom nachádzame vo všetkých štyroch evanjeliách. Liturgickou farbou v katolických kostoloch je počas celého pôstu fialová, farba pokánia. Smútok z blížiaceho sa Kristovho umučenia symbolizujú na smrtnú nedeľu aj zahalené kríže. V dnešnom duchovnom slove si môžete vypočuť homíliu duchovného otca rímskokatolíckej farnosti Trenčianske Teplice z tohtoročnej smrtnej nedele. Milé deti, sestra, bratia, aký pekný by bol náš kresťanský život, keby sme sa zahľadili na týchto evanjeliových Grékov. Nepredstierajme, že sme Grékmi, ale buďme nimi skutočne. Oni sa nielen prišli pokloniť Bohu, mali tiež veľmi konkrétnu, pokornú prosbu a povedali ju Filipovi: Pane, chceme vidieť Ježiša. Lebo do svätyne prichádzame nielen preto, aby sme sa poklonili Bohu, ale aj preto, že chceme vidieť Ježiša. Tí Gréci, sestra, bratia, ktorí vyjadrovali svoju prosbu, ešte nič nevedeli o tom, že Ježiša bude možné vidieť pod sviatostnými znakmi. Ale prosbu mali jasnú, veľmi presnú. Chceme vidieť Ježiša. A keď čosi v živote človeka, čo musí skutočne chcieť, tak nadovšetko vidieť Ježiša. Chcieť s ním byť. Chcieť ho počúvať. Takú túžbu musíme nosiť vo svojom srdci a naša prosba musí vychádzať z jeho hĺbky. A znovu neprestierajme Grékov. Chceme nimi byť. Prichádzajme sem vždy s tou vrúcnou, horúcou prosbou v srdci. Chceme vidieť Ježiša. Vidíme, sestra, bratia, že Gréci z dnešného evanjelia prišli k Židom, cítili sa trochu neistí, trochu sa báli. Mali viac smelosti k Filipovi, lebo pochádzal z galilejskej Betsaidy, ktorú obýva trochu taká zmiešanina obyvateľov. Filip zavolal Ondreja, ktorý tiež pochádzal z galilejskej Betsaidy, a išli k Ježišovi. A Ježiš okamžite odpovedá na prosbu Grékov. Vysvetľuje, akým spôsobom ho bude možné vidieť. A pretože je to čas už veľmi blízky jeho umúčeniu, poukazuje na to, čo sa má stať. Ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, zostane samo, ale ak odumrie, priniesie bohatú úrodu. To znamená, Ježiš hovorí, vaša prosba sa splní. Uvidíte ma a uvidí ma každý človek, keď sa naplní hodina, pre ktorú som prišiel, ak sa uskutoční moja obeta na kríži, ktorú predtým zázračným spôsobom uzatvorím do tajomstva Eucharistie. Keď sa to všetko splní, od vtedy každý človek na zemi bude môcť vidieť mňa, Božého Syna, Spasiteľa. Samozrejme, jak bude chcieť. Ježiš nám tiež pripomenul, kde a ako ho možno vidieť. Ale už v tej jeho dokončenej podobe. Kto vie, či aj vtedy mali oň taký istý záujem, ako vtedy, keď pred rokmi prišli osobne za Ježišom do Jeruzalema. Nevieme, ako sa potom správali títo Gréci. No čo vieme, je to, že práve to, čo bolo pre Ježiša na jeho diele to najpodstatnejšie, teda jeho kríž a zmŕtvychvstanie, pre mnohých sa stalo kameňom úrazu a tou najväčšou prekážkou k tomu, aby ho prijali. Veď si len všimnime, ako to neskôr popisuje apoštol Pavol,
Židia žiadajú znamenia a Gréci hľadajú múdrosť. My však ohlasujeme ukrižovaného Krista pre Židov pohoršenie, pre pohanov bláznostvo, ale pre povolaných, tak Židov ako Grékov, Krista, Božú moc a Božú múdrosť. Čím viac sa človek daruje, tým sa v ňom plnejšie zjavuje prítomnosť Otca. Takto sa každý človek, nielen Ježiš, stáva jedinečnou svätyňou, z ktorej vyžaruje Božá láska a zjavuje sa celému ľudstvu. Ostatný rok a tá dobrovoľnícka služba, ktorej sme svedkami počas pandémie COVID-19, sú toho jasným dôkazom. A túto tému vhodne ilustruje i táto bajka od Brunona Ferrera, Vždy príde ďalší deň z takej jeho knižky. Bajka, ktorú môžete nájsť aj v poslednom čísle katolických novín. Jedného slnečného dňa, koncom júla, vošiel medzi klasy veľký červený stroj a vyzbieral zrnka svojou rozžiarenou papulou. Dovidenia, s Bohom, veľa šťastia, ozývalo sa zo všetkých strán. Zrnka sa ocitli vo veľkých vreciach, potom v obrovských sypkách, kde bola iba tma, bez vetra, bez spevu, švrčkov a bez slnka. Čo bude teraz? Stará myš s okuliarmi, ktorá od nepamäti žila medzi dvoma tramami sypky, začala vysvetľovať. Vy, zrnka, hovorila, máte druhé, najdôležitejšie poslanie. Niektoré z vás zasejú, iné pomelú. Zrnka sa zachveli. Ale stane sa z vás múka a chutný chleb i koláč, potriasla nosom i fúzami myš. A potom pokračovala. Ľudia prinesú chleb na stôl, požehnajú ho a rozdelia. Je to pre nich veľmi dôležité. Chleb prináša radosť a život. Chleb si veľmi vážia a sú zaň vďační. Vďaka vám, malé zrnka. Zrna zatajovali dých pri počúvaní slov starej myši. Teraz im to bolo jasné, ale boli hrdé na svoje poslanie. Len jedno obilné zrnko sklezlo pod ostatne a schovalo sa do štrbiny v podlahe sypky. Nechcelo, aby ho zachvali. Nechcelo zomrieť ani byť obetované. Chcelo sa zachrániť. Nezáležalo mu na tom, aby sa stalo chlebom, aby ho požehnali a rozdelili. Nedarovalo život ani radosť. Jedného dňa však prišiel roľník a spolu s prachom vymietol zo sypky aj obilné zrnko. Ak pšeničné zrno padne do zeme a neodumrie, zostane iba samo. Ale ak odumrie, prináša bohatú úrodu. Táto náuka Ježišovej múdrosti, sestra a bratia, je tak veľmi aktuálna. A preto o krok ďalej nám Pán Ježiš hovorí, kto miluje svoj život, stráti ho, a kto nenávidí svoj život na tomto svete, zachová si ho pre večný život. A to preto, že tá múdrosť sa prenáša aj do večnosti. Nebo a večnosť, to sú tak skvelé skutočnosti, že neexistuje spôsob na ich získanie, jak cestou nebudeme prinášať obety. Vie to dokonale otec či matka, ktoré s hrdosťou pozerajú na úspechy svojho dieťaťa. Pamätajú, koľko je za tým úspechom ich neprespaných nocí, rozhovorov, ťažkého vysvetľovania, odpúšťania a dávania nových šancí. Vie to lekár, keď sa teší z vyliečenia pacienta a pamätá, ako námahou je to vykúpené. Vedia to manželia,
sławiacy złate jubileum małżeństwa, a pamiętają nie len na radosne i słoneczne dni społecznego putowania, ale i na te, które były ciężkie, pochmurne, dażywe. Pamiętają nie len na społeczne uspechy, ale i trpkość porażki a námahu spoločného obnovovania toho, čo bolo zničené. Sveti to sú ľudia, ktorí vyhrali večnosť, lebo vedeli denne sa rozhodovať pre dobro, ktoré môžu posilniť. Denne vedeli zomierať v úvodzovkách preto, čo by im mohlo vzať večnosť. Mali túžby spojené s týmto životom, ale vedeli pre ne zomierať v úvodzovkách, ak by im mali zatvoriť cestu do neba. Manžel, ktorý v sebe usmrtil túžbu po žene, ktorá by bola spojená so zradou manželky. Dieťa, ktoré usmrtilo v úvodzovkách, zanechalo v sebe túžbu po sebarealizácii na úkor starých a chorých rodičov. Koľko raz musíme v sebe čosi odsúdiť na smrť, odmietnúť, lebo cítime, že voľba toho nás odlučí od Boha. Možno vlastne dnes príčinou toľkých opustení Boha, tak moderných aktov apostázie, je tá nevera v Boha. Lebo ak neverím v Boha, ak zavrhneme toho Boha, ktorý sa dal ukrižovať a zomrieť, aby nás spasil, ak toho Boha zavrhneme, tak je ťažké prijať akékoľvek prikázanie, akúkoľvek námahu, akýkoľvek pozemský kríž, bez ktorého nie je svoj život. A nezabiješ, i nezosmilníš, i nebudeš hovoriť falošne, i nepokradneš. Lebo vernosť každému z týchto prikázaní je akýmsi zomieraním pre seba. A to stojí, a to niekedy veľa bolí, ale to je zomieranie pre seba, aby sme mali večný život. Veru, veru, hovorím vám, povedal Ježiš, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Celý jeho život od počatia, ale najmä čas jeho umučenia a smrti, pohrebu a zmŕtvychvstania, boli tou mimoriadnou hodinou v dejinách ľudstva, tu a teraz prežitou. Všetky svoje povzbudzujúce myšlenky o hodinách utrpenia vyslovil Ježiš pred skupinou Grékov, ktorých ešte pred jeho príchodom vzdelával a učil veľký filozof Sokrates, zabitý potom svojim vlastným národom, preto, že tomu národu hovorí veľký Sokrates, život, ktorý neskúmame, nie je hoden žitia. Sestra, bratia, aby sa zrna dobra nestratili a s prachom, ako v tej sypke, neboli vymetané do vetra, musíme sa zobudiť, musíme rozhodnúť, musíme počuť ten zvon vystrahy, ktorý počujeme aj z našeho kostola každý deň, aj v nedeľu, vtedy, keď tu sa slúžili omše s účasťou veriacich. Počujme aspoň ten zvon, keď nemôžeme sa vydať na cestu do kostola, bo nám nie je dovolené. Spomeňme si spolu s Andrejou Eliášovou z časopisu Život a viera. Spomeňme to, čo ona pripomenula. A pripomenula nám slova majstra Rufusa. Budievajú ma zo sna zvony, písal Milan Rufus. Prisnie sa mi krajina, celá sa chveje, ako biela loď, klže sa po nej z vlny na vlnu svetlo. To hľadané, otvorím oči, vidím toľko tmy, že sa mi do nich slzy nahrnú.
Sú ešte také zvony, ktoré by nás vedeli prebudiť z našho už príliš hlbokého, matožného spánku prchavej večnosti? A pritom na obrat k trvajúcej večnosti by to chcelo len trochu zmekčiť. Vierou v človečenstvo alebo človečenstvom viery. Môžeme si vybrať, len robme už niečo. Je najvyšší čas, naozaj si sa pripozdieva. Boh, alebo akokoľvek si ľudstvo nazýva to, čo ho prevyšuje, nech mu udeli oslobojúcu milosť. Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený, hovorí Ježiš Grékom. A tak sa mi dieru na jazyk po týchto slovách barda slovenskej poézii pokračuje Andrea Eliášova v pozorovaní diania okolo nás aj ďalšie otázky. Ako skončí to obdobie pandémie? Akí ľudia sa vrátia do znovu otvorených chrámov? Čo do života cirkvi prinesiem, vnesiem ja sám, ty, vy? A využívame dobre tento čas nielen na zachránu tel, ale aj pre zachránu duši? Neurobila nás pandémia viac upetými na pozemské veci? Nepotlačila v nás otázky duchovné? A čo s tou apatiou? Co s tou nemocou, ktorú cítime v sebe a okolo seba? Posilnila naše domáce vzťahy, naša snaha konať dobro, alebo naopak, vzdialila nás jedného od druhého? Odpoveď na tieto otázky však nedajú štatistiky. Odpovedou na ne budeme totiž my sami a náš život. Aj potom, keď tieto časy, dúfajme, triedenia duši uplynú. Žijte ako deti svetla. Ovoce svetla je v každej dobrote, spravodlivosti a pravde. Skúmajte, čo sa páči Pánovi a nemajte účasť na jalových skutkách tmy, radšej ich odhalujte. Môžeme si vybrať. Robme už niečo. Aj keď to bude niečo stať. Alebo práve preto, že to niečo stojí. Môžeme si vybrať. Len robme už niečo. Je najvyšší čas. Vážení diváci, ďalší priamy prenos svätej omše môžete sledovať na Kvetnú nedeľu 28. marca 2021 o 10. hodine na webovej stránke a Facebooku mesta Trenčianske Teplice, na farskej webovej stránke alebo na farskom Facebooku.